Dneska sme sa vybrali do prírody, baby sme nechali v meste a budeme tu fotiť hmyz. Samotná makrofotografia ako taká je vlastne, ide o to, že aký pomer toho zväčšenia na tej fotke máme. Väčšina ľudí, amatérov si myslí, keď si odfotí nejakým kompaktom vlastne hmyz, tak si povie, že to je makrofotografia alebo detailná, každý to nazýva samozrejme ináč. No ale samotná makrofotografia je od pomeru 1:2 alebo 1:1. To je vlastne pomer zväčšenia, ako fotíme. Každý jeden makroobjektív, ktorý je určený na to, má zväčšenie 1:1. Prípadne sú špeciálne objektívy, ktoré majú zväčšenie 2:1 alebo 5:1, proste úplne, až to už zasahuje na mikrofotografiu doslova. Takže to sú ale špecializované, o ktorých si dneska ale baviť nebudeme. Spôsobov, ako fotí makro, je dosť veľa, takisto aj pomôcok k nemu. Ja dneska použijem tento Canon 40D plus makroobjektív 100 elnácku novú L-kovú. Takisto tu máme blesk. Keď je menej svetla, je to veľmi dobrá vec. Teraz máme tu slnko, takže myslím, že blesk nebude treba, ale skôr by sme využili odrazovú dosku, ktorou si nasvietime presne, ako budem potrebovať. Alebo prípadne ono sa dá použiť aj ako difúzor a cez ten blesk môžeme potom fotiť s tým bleskom pomocou toho difúzora. Na chytanie hmyzu si môžeme pomôcť aj takouto rybárskou sieťkou. Najlepšie na motýle alebo nejaký hmyz, ktorý sa horšie chytá. A takisto prípadne takýto malinký statívik, kde sa tiež vždycky hodí. Takže ideme fotiť a popri fotení si povieme niečo aj o makre a možnostiach, ako ho fotiť. Nie vždy potrebujeme na to makroobjektív, sú aj iné možnosti a o tom si niečo povieme. Pomocou tej sieťky si troška pomôžeme a nachytáme si nejaký hmyz, najlepšie motýlov, ktorý potom nafotíme. Fotíme hmyz hlavne ráno alebo večer. Ráno je lepšie z toho dôvodu, že je chlad. Na hmyz sa pôsobí tak, že nie je taký čulý a dáte skôr ho odfotíte. Skôr sa nechá odfotiť, zostane na jednom mieste stáť a môže si veselo fotiť. A keď ešte navyše rosa, tak to je úplne vynikajúce fotky potom vznikajú. Alebo večer pri západe slnka, keď je také mäkké svetlo, to je taktiež veľmi dobré. Takto na obed sa hmyz málo kedy fotí, lebo to svetlo je ostré. Samozrejme dá sa prispôsobiť buď nejakou to odrazovou doskou, nejakými difúzormi, bleskami cez difúzor alebo nejako podobne. Ale lepšie je prirodzené svetlo večer alebo ráno. Samotné makroobjektívy, ako som spomínal, majú 1:1. Tento pomer však môžeme dosiahnuť aj inými spôsobmi, ako zakúpením špeciálneho objektívu. Pomôcky existujú na to, alebo nejaké spôsoby, ako také niečo môžeme dosiahnuť. Jeden z nich je napríklad použitie medzikrúžkov. Tieto medzikrúžky sa dávajú vlastne medzi objektív a foťák. Neobsahujú žiadny optický člen, takže nie je tam žiadne skreslenie, ale uberajú vlastne svetelnosť objektív. To znamená, že o niekoľko celových čísel máte horšiu svetelnosť. Preto je dobré pri fotení medzi krúžkami použiť svetelné objektívy. Napríklad 50, 1.8, 1.4 je na to veľmi dobrá, alebo 85, 1.8 je na to veľmi dobrá. Takisto 2.8 sa dá kľudne použiť. Ale treba rátať s tým, že teda vám to uberie svetlosť na f4, f5,6 a podobne, takže s tým treba rátať. Medzikrúžky vlastne fungujú na princípe tom, že vám skracujú najkratší zaostrovací bod. Teda respektíve na objektíve, keď máte, poviem príklad, 1 meter, najkratší zaostrovací bod, tak oni vám ho skrátia na treba z pol metra. Tým pádom sa môžete priblížiť k tomu objektu bližšie a väčšom zväčšení ho môžete odfotiť. Medzikrúžky sa delia na dve kategórie. S elektronikou a bez elektroniky, ktoré majú v sebe. Tie bez tej elektroniky sú samozrejme lacnejšie, dajú sa kúpiť do nejakých 30 €, s tým, že ale budete musieť ostriť manuálne. Pretože neprenesú žiadny signál vlastne od objektívu do foťáku alebo opačne. Potom sú tzv. Tie s elektronikou, ktoré vám prenesú komplet signál z foťáku do objektívu alebo z objektívu do foťáku. A tam
sa ostrí automaticky, ale treba počítať s tým, že to ostrenie je troška spomalené. Takisto tie krúžky môžu byť v rôznych veľkostiach, oni sa delia vlastne podľa milimetrov, môže byť 12 mm, 20-25 mm, dajú sa rôzno kombinovať navzájom. Čím viac medzikrúžkov použijete, tak tým je tá svetelnosť nižšia. Tak s tým treba každopádne rátať. Ďalším spôsobom, ako docieliť makrofotografiu alebo sa k nej priblížiť, je použitie predsádok. Je to jeden z najlacnejších spôsobov, ako spraviť klasického objektívu, aj zvaný makroobjektív, alebo ako fotiť objekty z väčšej blízky alebo väčšom zväčšení. Tieto predsádky sa rozdeľujú podľa zväčšenia. Zväčšenie sa udáva vlastne v dioptriách, takže predsádka má napísané v názve 1D, 2D, 3D, 4D, 5D. Sú rôzne. Samozrejme, čím je to zväčšenie väčšie, takže poviem príklad 4D, 5D, už je zhoršená optická kvalita z toho, že majú veľké zväčšenie. Najčastejšie sa používajú tie 2D a 3D predsádky. Je to pomerne lacný spôsob, ako si z klasického svetového objektívu spraviť tzv. Makroobjektív, keď tak môžem povedať. Investícia je to zhruba do nejakých 70 €. Je lepšie kúpiť radšej kvalitnejšie predsádky, ktoré majú väčšiu kvalitu, ako tie lacné, aby to stálo za to. Takže taký spôsob, ako fotiť s dvomi objektívmi makrom. Jeden si môžeme nasadiť takto klasicky, teda som použil 50, 1.4 a druhý objektív, mám 50, 1.8, ktorú otočím vlastne opačnú, takýmto spôsobom. Je to naozaj jeden veľmi alternatívny spôsob, ale pomerne lacný, ako použiť dva objektívy na fotenie makra. Nečakajte žiadnu extrémnu kvalitu, ale na také vyskúšanie a alternatívny spôsob je to celkom dobré. Fotí sa nasledovne. Vlastne objektív si otočím opačne, priložím ho k tomu a musím ísť veľmi blízko k tej rastliny alebo k tomu kvetu, ktorú budem fotiť. Takže nejakým takým spôsobom sa priblížim k tomu. A keď vidím, že mám zaostrené aspoň na kúsok, tak môžem fotiť. Hĺbka ostrosti je naozaj veľmi malá, takže je to veľmi obťažné takým spôsobom fotiť, ale môžete si to vyskúšať sami a uvidíte, ako vám to pôjde. Pokiaľ chcete ísť fotiť konkrétny druh hmyzu, tak je dobré si zistiť nejaké základné veci o ňom. Aby ste vedeli, kde ho môžete nájsť, ako sa chová, alebo kedy proste najaktívnejšie a podobné veci. Dosť vám to uľahčí prácu potom v teréne, aby ste ho zbytočne tak naslepo nehľadali. Takže taký môj tip ešte na záver. Ako som spomínal, ranné fotenie, ten chlad, ktorý je ráno, môžeme využiť aj doma. Hmyz si môžeme chytiť do nejakej misky a dať ho do chladničky. Určite si hovoríte, čo to je za blbosť, ale určite vyskúšajte to. Potom si ten hmyz, keď vytiahnete z chladničky, taký chladný, môžete si ho položiť na kamkoľvek, na nejakú kvetinu alebo nejaký predmet, ktorý chcete a on sa vám ani nepohne. Zostane stáť, môžete si ho fotiť nejakých 20 minút bez toho, aby sa pohol, až kým dostanete sa na jeho teplotu. Ako náhle sa zohreje, odletí preč treba po nejakého motýla. Takisto sa to dá využiť napríklad keď pri fotení nejakej jašterice. Jašterica je veľmi teplomilná a zohrieva sa na skalách. Keď si ju chytíte a máte poblízku nejaký potok, chytíte ju do ruky a strčíte ju do vody, necháte ju tam chvíľku a vytiahnete ju a dáte naspäť na skalu. Ona zostane na tej skale sa zohrievať a ani sa nepohne. Vyskúšajte si to a prípadne nám pošlite nejaké vaše výtvory. Lúčim sa s vami aj na budúce. Čaute. No a ešte som niečo zabudol. Všetky veci nájdete na našej stránke emfotography.eu, takže čekujte aj našu stránku, aj náš Facebook. Čaute.